Ešte závidná sme nasadli do koča. Každý z nás sme dostali pre prípad zimy deku na zakrytie a mohli sme vyraziť na 5,7 km výlet. Najprv sme šli po upravenej asfaltovej ceste, ktorá na konci dediny pod lesom bola už pokrytá tenkou vrstvou snehu. Stopnulo sa a nad našimi hlavami sme videli krásne hviezdy a svietiť spomy. Kočiš začal pumpovať rukou a z nášho vozu sa zrazu vysunutím lyží stali zimné sánky. Končiare Alp a zasnežená krajina boli osvetlené mesačným svitom a my sme sa nevedeli vynadívať. Zima začala prituhovať, Kočiš vybral fľašku domácej marhulovice a podelil sa aj s nami. Bola vynikajúca a nielen to, dokonca nás aj zahriala. Cesta nám trvala asi hodinu. Na jej konci sme mali pocit, že sme ako v rozprávke. Prišli sme k vysvieteným domčekom, ako keby do takej vianočnej dedinky, kde Kočiš odparkoval nášho tátoša s kočom a my sme vošli do horskej drevenice Oberhofalm. Niečo na štýl ako náš slovenský salaš. Zatiaľ, čo sme čakali na jedlo, Sabrina nám povedala niečo viac o Filzmoose. Herzlich willkommen in Filzmoos. Vítajte vo Filzmoos, malej idylickej obci s 1,5 tisíc obyvateľmi vo výške 1057 metrov. Filzmoos ist ein kleines, aber feines Skigebiet. Je tu malé, ale milé lyžiarske stredisko s 13 kilometrami upravených zjazdoviek, s lyžiarskými školami, perfektné pre deti, pre rodinnú dovolenku. Máme vynikajúce hotely, vynikajúcu gastronómiu. Ak chcete lyžovať, nemusíte skoro vstávať, zjazdovky nie sú preplnené. Ako som už povedala, sú skvelé pre deti, pre začínajúcich lyžiarov. A mimo zjazdoviek je zábava. Sánkovanie, bežkovanie, túry so snežnicami. Filzmoos má vždy istotu snehu. Pre každého sa tu niečo nájde. Potom sme v príjemnej atmosfére ochutnali z domácich jedál a špecialít. Vyskúšali sme cisársky trhanec, mesovú taštičku s kapustovou oblohou, srnčí guláš, syrové halušky so slaninkou, jablkovú štrúdlu so šľahačkou a na záver ešte jedna fotka s majiteľkou. Keď niekedy budete vo Filzmoose, určite sa zastavte v drevenici Oberhofalm. Bolo príjemné zimné slnečné ráno. Naraňajkovali sme sa v našom hoteli, kde sme boli ubytovaní Neuberger Hof. Vypožičali sme si bežky v hotelovej požičovni a pripravení na nové zážitky sme sa zoradili na nástup pred hotelom. Tu na nás už čakal profesionálny tréner biatlonu Manfred Nagel, ktorého si môžete objednať priamo v hoteli. Manfred býva v bezprostrednej blízkosti hotela v Neuberku, takže ho často môžete vidieť na tratiach spolu s hostiami na jednom z jeho kurzov. Manfred bol sám 20 rokov profesionálnym bežcom na lyžiach a teraz svoje vedomosti rád odovzdáva zainteresovaným športovcom. Super. Medzičasom sa počasie zmenilo a začala riadna fujavica. Po skúšobných streľbách v lahu sme boli pripravení na záverečnú súťaž. Rozdelili sme sa do družstiev a začali bojovať. Absolvovali sme okruh na bežkách, potom streľba, potom opäť kruh a zase streľba. Bežkovali, sme strašne unavení. Teraz idem naspäť do hotela, kde sa aspoň prezliec a naobedovať. Pre zhoršené počasie po obede sme plánovanú túru na snežniciach museli vymeniť za lyžovanie. Opäť sme zašli do dediny a odskúšali ďalšie zjazdovky.
Posledný deň našej krátkej trojdňovej dovolenky sme sa vybrali na výlet kabinkovou lanovkou Papageno Bán. Keďže sme v tento deň cestovali domov a už sme mali všetky veci v aute, išli sme hore bez lyží, aby sme cestovali domov v suchu. Bola to veľká škoda, lebo počasie bolo výborné, výhľady nádherné. Okolo nás bolo mnoho zjazdových lyžiarov, snowboardistov a bežkárov, ktorí si túto oblasť naozaj vychutnávali. Pokochali sme sa prírodou, naobedovali sa v reštaurácii na kopci vo výške 1600 metrov nad morom a zviezli sa lanovkou dole k autu. Ski Amade Ski Pass. Ten platí všade tam, kde je Ski Amade lyžiarske stredisko. Jeden Ski Pass rovná sa 760 km zjazdoviek a 270 vlekov. Takže lyžovať môžete počas vášho pobytu nielen vo Filsmose, ale môžete vyskúšať aj okolité zjazdovky. Teraz sme na svahoch, kde sme predtým lyžovali, lebo sme ešte prišli urobiť pár fotiek. No a vlastne týmto by som už tento vlog ukončila, lebo už ideme domov, čo ma mrzí, lebo je to fakt nádherne a ešte by som tu chcela ostať. Lebo krásny hotel, krásne svahy, proste je to úplne úžasné. Takže ak sa chcete ísť niekam lyžovať, tak určite vám odporúčam ísť sem, lebo je to naozaj úžasné. Takže my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu a tak ahojte.